z týždňa na týždeň, zo dňa na deň. V bullet journale môžeme mať rôzne rozloženia, môžeme ho používať čisto ako týždenník, môžeme ho používať na dennej báze. Ja tak preskakujem z jedného na druhé, ale to vôbec nevadí. Keď sa mi hodí zmena, prídem so zmenou. A čo vy? Používate skôr týždenné rozloženie alebo denné? Dajte mi vedieť v komentároch. Ak sme sa ešte nevideli, ahoj, ja som Martina. Ak sa sem po inšpiráciu vraciaš, vítaj tiež, snáď si ďalšiu odnesieš. Začneme mojím starším bullet journalom z roku 2022. Jeho rozloženia sú podobné ako v predošlom mojom prvom bullet journale, takže oveľa neprichádzame. Týždenné stránky. Medzi moje týždenné stránky v roku 2022 patrila stránka, teda viac stránok, s názvom Týždenné úlohy. Využívala som k tomu Alastaírovú metódu, kedy som si zadelila od pondelka do nedele dni, pod to som si dala dátumy, aby som vedela, ku ktorému týždňu sa to vzťahuje. A už som si potom zaznačila, ktorý deň mám danú úlohu vykonať. Ovšem, moje obľúbené šípka doprava, keď som danú úlohu nesplnila v ten týždeň a presunula som ju na ďalší. Krížiky, keď som splnila úlohu. Bodky sú teda zadelené, priradené k ňom zadané termíny. Niekedy som prepojila čiarou, ako vidíte, krížiky, aby som lepšie videla, že už je to hotové, že to nemá opakovanie. Niekedy som teda nechala len krížiky, toto napríklad malo pokračovanie, malo to nejak viac úloh, viac krokov. Za týmito týždennými úlohami som mala priestor pre denné zápisky. Nezapisovala som si každý deň, ale bolo to skôr tak, keď som potrebovala. A boli to stránky, boli to zápisky vlastne takou dlhou formou denníkovania. Neboli to nejaké v krátkosti, ako sa v bullet journale používa. To doteraz úplne neovládam. Ale som skôr taký typ, ktorý potrebuje sa trošku vypísať. Neskôr počas roku som zmenila toto rozloženie, zmenila som ho na týždenné s priestorom na týždenné úlohy a ešte na niečo, na nejaký zápisok alebo podobne. Väčšinou som tento priestor v tomto roku 2022 nevyužila. Nuž, ale teda, aby sme si vysvetlili ten týždenný prehľad. Prvé 3 riadky boli vlastne čiarka na čas a za to mal ísť termín, nejaká schôdzka, stretnutie a tak podobne. Ja som si tam dávala teda úlohy, hlavné úlohy do roboty. Pod tým časť stránky bola venovaná zápiskom, poznámkam z práce väčšinou, alebo teda z toho, čo sa cez deň dialo, čo som robila. Úlohy fungovali na tom istom princípe, Alastaírová metóda, len s tým rozdielom, že už som si sem nedávala dátumy, keďže som vedela, ktorý týždeň to je, dátumy už som na stránke mala. No, takže toto je starší bullet journal. V tomto novšom
Tento týždenné rozloženie prešlo viacerými zmenami. Sekundu. Niekto si tu nezaznačil to najstaršie, že? Dobre, napríklad toto. Je to vlastne to isté rozloženie, ako sme mali v predošlom 2022, ale pridávala som si fotky s opismi, hlavne do tohto priestoru, ale aj rôzne, kde som mala voľné miesto, prípadne na začiatku roka som si tam pridávala aj nálepky, washi pásky, alebo teda papierové pásky. Tak rôzne. Nasledovala zmena asi tak v polovici roka, kedy som prešla od tých vymedzených priestorov pre každý deň k voľnému písaniu. Koľko som potrebovala miesta, toľko som písala. Napríklad teda tu som mala ešte predpripravené na moje klasické rozloženie, to som využila pre stretnutia a nejaké termíny, ktoré som si tu zapísala. Sobotu, nedeľu som dala teda dokopy. A poznámky, zápisky sú také dlhé, ako ktorý potrebuje byť dlhý. Tu zo začiatku sú ešte na každý deň, ale neskôr teda už ubúdajú. Zo začiatku som ešte využívala zoznam týždenných úloh, tu od spodu som ich písala. Stále Alastairova metóda, ale písané od spodu. To mi dlho nevydržalo. Ďalšia taká zmena prišla neskôr, kedy som upustila od tých zápiskov na termíny, veď ich mám predsa v mesačnom rozložení. Nejaký čas som si viedla tracker, alebo teda som si zapisovala prerušovaný post, čo veľmi mi to nevychádzalo, ten post, ale teda zapisovala som si ho. Mala som nejaký priestor pre týždenné úlohy a potom už ktorý deň, koľko potreboval miesta, toľko som využila. Keď bolo miesto, nejaké fotky som si vložila. Využívala som aj časovú os. V mojom prípade teda to funguje tak, že na vrchu si vypíšem čas. Nejaké úlohy si už tu zadelím. Nejaké bloky času si vyškrtám inak. A potom vypíšem si úlohy na deň, očíslujem si ich a potom pripíšem si číslo, kedy ktorú úlohu chcem v ktorom bloku stihnúť spraviť. Tu nám môžete vidieť ďalší príklad s viacero fotkami. Som skúšala trošku iné rozloženie. Toto je rozloženie v podstate z Hobonichi alebo zo Sterling Ink diára, kedy tu máme vlastne časovú os. Tu máme priestor čistý a máme 7 stĺpcov na časové osy. Tu som využívala, zaznačila som si prácu, hore som si písala teda nejaké tie úlohy. Večer som chcela mať priestor na nejaké ďalšie poznámky, ale v týchto dňoch som si nič nezapísala. Potom som skúšala trošku nahustenú časovú os, len od 10. do 21. Nad tým úlohy, pod tým priestor by bol na poznámky, tu mám teda až na koncotýždňové poznámky, no ale toto mi až tak, neviem, s týmto som sa až tak nestotožnila, bolo zaujímavé viesť si časovú os, ale nefungovalo mi to. Ďalej tu mám nahustenú časovú os, ale iba od 10. do 20. Zase dole priestor na poznámky, aj keď len pár riadkov. Hore na úlohy, zaznačená práca,
a ostatné tie poobedia nemám veľmi štrukturované. Ďalší týždeň som skúsila podľa Planner Fox alebo Fox Planner. To je tiež, myslím, že americký plánovač. Na kanáli je vidieť ich rôzne rozloženia rôznych plánovačov, rôznych diárov. Skúsila som teda podľa nich zadeliť si 7 dní. Tu si napísať termíny a úlohy, vyhradiť si cieľ dňa, vyhradiť si 3 priority dňa. Takisto som mala týždenný cieľ, týždenné priority, za týždenný cieľ bola odmena, je tu priestor na úlohy týždenné, bol priestor na zvyky týždenné, potom oni pamätali na ročné ciele, ku ktorým sa vlastne vracali nejakou tou činnosťou za ten týždeň. Na čo sa teším. A potom mali na konci týždňa zhrnutie, čo fungovalo, čo nefungovalo. Ja testovala, takže moc som ho nemala otestovaný, ale pokúsila som sa k nejakej verzii jeho vrátiť neskôr, ďalší mesiac. Išlo hlavne o tú reflektívnu časť a úlohovú. Cieľ, odmena, priority, úlohy. Zvyky som si písala inám, takže tie som tu nezahrnula. Potom teda väčšie ročné ciele, na čo sa teším, čo fungovalo, čo nefungovalo. Pekne tu môžeme vidieť, ako som sa snažila. Prvý týždeň, druhý týždeň už o niečo menej. No a tretí a štvrtý týždeň už absolútne, tak som si sem aspoň dala pár fotiek z mesiaca. Ako som riešila úlohy tento mesiac? Tento mesiac som si úlohy a priority zapisovala do takéhoto rozpisu celého mesiaca. Ten mám zase od Simi Iriarte. Nie som si istá, ako sa presne volá to dievča na YouTube, ale rozhodne vám pripnem video k tomuto rozpisu. Niekedy mi fungovalo lepšie, niekedy mi to fungovalo horšie, tento rozpis, ale opakovane som sa k nemu vracala a vzdialovala, ako aj napríklad teraz naposledy v novembri, kedy som si ho nahodila, ten rozpis, a potom som ho, ako vidíte, poprelepovala a skúsila niečo iné. V tomto mám týždenný rozpis, úlohy, termíny. Tu je to trošku väčšie, lebo je to pozostatok toho mesačného rozpisu. A za tým mám hneď dni, zápisky dní. Vidíte, 3.12. využívam miesto, ako mi zostáva. Tu už mám 2 týždne zápiskov, deň až z pokročilejšieho dátumu. Ešte stále tu mám miesto na dňové zápisky. Vidíte, niekedy vypadnem z toho využívania prehľadu týždenného. Potom som prešla už zase na také menšie, kondenzované zápisky s priestorom na týždenné úlohy, ktorý som až tak nevyužila. Takže stále hľadám v podstate, čo by mi tak vyhovovalo. Každopádne teraz na tento mesiac by som chcela niečo podobné tomuto. Takže si vezmem sekundu. Tu na mojom zápisničku, mojom poračničku mám moje potreby písacie. Využívam vlastne teraz v poslednej dobe od Stabilo linery. Mám celý balík rôznych farieb, takže sa snažím vždy nejako zladiť. A ďalej od Einhorn markery. Tieto majú jeden koniec ako zvýrazňovač. A
a druhý koniec takú fixu. Trochu tenšiu. Sú dostupné v Teddy. Tieto Einhorny nie sú nejak závratne drahé. Skúsime to po 4 riadkov. 5 riadkov už maximum v tomto zápisníku, takže skúsime po 4. Dobre, takže takto nám vznikol aj malý priestor na týždenné úlohy. Máme tu každodenné úlohy a termíny a ak počujete nejaké zvuky za mnou, tak je to môj pes Jessica, ktorého môžete vidieť na mojej profilovej fotke. Ach jaj, dobre. Týmto mám pripravený ďalší týždeň. Už si len prenesiem teda termíny prípadné a zaradím si nejaké úlohy, ktoré budem potrebovať splniť. Uvidíme, ako sa mi bude páčiť toto rozloženie. Do nového roku mi ešte chvíľka zostáva, kým sa rozhodnem, s čím začať, tak uvidíme. S týmto sa s vami lúčim. Ďakujem vám za pozornosť, zvážte like, zvážte odber, zvážte komentár, všetko ma to poteší. Ak ste prišli až nakoniec, dajte emoji pera, kreslenia, plánovania a vidíme sa v ďalšom videu. Ahojte!